A potom vypadám. Aha, jen ty omdlievajú. Omdleli. Čo robíš? Aha. To čo je tu, štadión? To je nejaká nádrž, možno na zachytávanie vody, alebo na... No, nádrž na zachytávanie vody, ale mne sa pokazil zip z návakom, až tu nájdem. Na majú tie okuláry, aha, tam na čo chovajú zajsť. Ja som vedľa stĺpu, aha. Jaj. Iná výška to je. Toto si máš natočiť tú výšku, hej. Fúha. Fúha? Čo je? A zastavil to. Ale nie, to ide pomalinky hore. Nebojte sa, no nebojte. Aj to dostaví. Lebo to musí pomalinky asi nastupujú, nie? Hej. Oni korigujú, to sa Oni to musí zastaviť, nie? Toto sa nám pančeka stalo, keď sme boli my. Ja Obyčajne, ten dlhé, kde sme sedeli. A to nám robili. A úplne v takejto ešte väčšej výške nás zastáva. Ja som skoro infarkt dostal. Je to nepríjemné. Aha, Je to strašne nepríjemné. Je to na vodu. Odfotím si vás, pozerajte sem. Aha, fakt je na vodu. A tam majú stúdu. Však to ide hor, pardon, pančelka.